Naša najlepšia reprezentantka v silovom trojboji Ivana Horná získala na majstrovstvách sveta striebornú medailu v mŕtvom ťahu s výkonom 227,5 kg. Zároveň utvorila 4 nové národné rekordy. Horná potvrdila v Nórsku kvalitu a formu všetkými 9 platnými pokusmi. Drepla 210 kg, na lavičke vytlačila 135 a v mŕtvom ťahu potiahla 227,5 kg. Všetko sú to národné rekordy. V celkovom súčte to bolo 572,5 kg, čo je tiež vôbec najväčší trojboj v histórii ženského silového trojboja u nás. V celkovom poradí v kategórii do 69 kg jej patrila 8. priečka. Hornej ušlo zlato v mŕtvom ťahu veľmi tesne, keď ho napokon brala Dánka Katerín Baková s rovnakým výkonom, ale nižšou telesnou hmotnosťou, ktorá v tomto prípade rozhoduje. Ivana Horná tak má za sebou po úspešnej premiére na Európe aj vydarený debut na majstrovstvách sveta v silovom trojboji vo výstroji, no a ešte aj zlepšenie v trojboji o 35 kg.